ktorom žijeme v mravnom úpadku, prišiel až na samý kraj existencie, lebo je najmä v hlbokej mravnej kríze. Iba mravne zvrhlí ľudia, nezodpovední finančníci si zahrali svoj poker s osudmi slušných ľudí na celom svete. Svojou chamtivosťou zničili perspektívy miliónov a ich nárok na dôstojný život. Aby sa aj slovenská spoločnosť neprepadla do takéhoto mravného marazmu, budeme stále pripomínať mravné skutky ľudí, ktorí vedeli na oltár slovenskej vlasti položiť aj vlastné životy. Nedovolíme, aby slovenská mládež vyrastala v historickom bezvedomí, aby prijala za svoj program nihilizmus, drogy, filozofiu zábavy a nezodpovednosti za solidaritu so staršou generáciou, ktorá jej vybojovala slobodu. Prosím našich pedagógov, aby žiakov a študentov na konci školského roka na školský zájazd priviedli aj na miesta, kde stoja pomníky padlých slovenských, ruských, ukrajinských, poľských, českých, francúzskych vojakov aj partizánov. Prosím, postojte tam chvíľku a porozmýšľajte.